Volám sa Jaroslav Jašo. Počkaj, ale Jaroslav Jašo, ale nedám tam, že otec Jaroslav Jašo? Ale ja čak vedia, že som kňaz, nie? Že páter Jaroslav Jašo. Dobre, však to asi. Čiže ešte raz. Som katolický kňaz Vincentín. Pochádzam z východného Slovenska, z malej dediny Skároš. Moja misijná cesta trvá viac ako 30 rokov. Pôsobil som v Hondurase, na Ukrajine, v Spojených štátoch, na Slovensku a v Česku, krátko aj vo Vietname, na Filipínach a v mnohých afrických krajinách. Od 2019 roku je môj život osobitne prepojený s Madagaskarom. Generálny otec misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul ma poveril hľadaním finančných prostriedkov na výstavbu nových seminárov v Afrike a na Madagaskare. Počas týchto rokov som pochopil jednu vec. V každom kúte sveta je v človeku túžba po Bohu. Aj tam, kde je veľká materiálna bieda. Tento film nie je len o mojej ceste. Je najmä výzvou, upozornením na naliehavú potrebu výstavby seminárov, kde sa môžu formovať budúci kňazi a lídri. Áno, Iliapa. Nemáme tu nič také, nie? Akože, že také nejaké, že by sa to rozbilo, nemáte? Nie, to je dobre. Avec c'est pas possible. Nous espérons. Ah, ok, ça va bien, non? Ah oui. Au début, j'ai pas pensé faire quand j'étais au CG, j'ai pas pensé, mais d'un coup, j'ai senti, avec l'animation des prêtres de mon district, il n'y a pas assez de prêtres, il n'y a pas assez de prêtres. Alors j'ai dit, si je réponds, peut-être je peux contribuer à continuer comme prêtre. Par exemple, si Malagasy people, j'aime beaucoup le fête catholique. C'est bon? Ça va? Ça va? C'est pas problème. Non, c'est pas problème. C'est pas problème, oui. Ils sont préparés pour... C'est libre. Oui. Film nevznikol pre senzáciu. Vznikol, aby sa dotkol srdc tých, ktorí žijú v istote a pomohol im uvidieť realitu ľudí, ktorých život sa začína v ťažkej chudobe. Som bol raz na svätej spovedi a po spovedi sa ma kňaz opýtal, že Jaroslav, čo by si chcel robiť? Že kam by si ďalej chcel ísť? No akorát to už bol maturitný ročník. A normálne to, čo sa za tie roky možno nejak vnútorne vo mne nahromadilo, teraz to tak akože vybuchlo v tom slova zmysle, že oči, aby som chcel byť kňazom. Aj som sa sám zľakol. Vieš, že som to povedal. Seminár bol pôvodne postavený pre približne 40 seminaristov. Dnes ich tu žije a študuje okolo 80. But this is not much privacy. Yeah, it's not much privacy. Here is my office, and the other one is
my bedroom, where I'm sleeping. And this is my book. There is a theological and philosophic. And this is my computer to make my exercise. This is some like a graduation. From our seminary. Finish the psychophilosophy. Yeah. Yeah, we need to go to Fordafen to do the novitiate. To learn about our congregation, about Saint Vincent de Paul. This is not the steps. Yeah, the steps. It's not the last steps for That's not the formation. yeah, Because after this one, we need to learn about Vincent de Paul and the spirit and the mind of Vincent de Paul. Každý rok môžeme mať o 500-600 viac seminaristov, ale nemáme ich kam dať, lebo nemáme priestor ani teda peniaze, za čo im dať jesť, vieš. No tak a celé sa to zakrútilo, hovorím, mohol zavolať 50 ďalším, zavolal mne. No a tak som sa rozhodol teda, že to príjmem. Povedal, že lepšie by bolo, aby som bol v Ríme a teda aj do koča, aj do voza, aby som mohol cestovať a prepájať tie svety. No tak, ako som súhlasil, no a som tu. It's nice. I like this place, yes. But we have to prepare it very well in order to succeed with the projects. We like to do very good work, you know. But this house, this one some like how many stairs? Yeah, we decided to do today, instead of 2 stairs, 3 stairs. Because we discussed that, you know, like corridor was very, very tiny. That we decided to make bigger corridor. And because of this, we need to put one more in order to see also rooms, like very comfortable for you. Because if the place is very tight, yeah, my goodness, and you need to study, you need to rest, you know, like it's impossible. Less for table. Yeah, at least some basics for living. If there is no basic, how you can succeed with study or, you know, like this kind of. Lebo toto je tiež, no, akože to by som zmenil, ale neviem, či to v ich kultúre, akože toto... Katastrofa. To je katastrofa? Ja to nenachádzam slovo. Brother, bon fils, wash his clothes. The main is not the seminarians, but the main is God, Jesus Christ, and we are just humble servants of Him. You know? Takže tu by sme mali stavať nový seminár. And for this moment, we are going to spend at least $1 million. It's a big money. We would like to see feedback and all these, you know, checks. Because for this moment, for instance, we built a church in Fort-de-France. For this moment, it's something like 48,000 euro. We don't have receipts. We don't have anything. That we cannot work in this way anymore. We would like to build something new in Madagascar, in other provinces, but we would like to build it very good. It doesn't need to be palace, 5-star hotel, but it must be with certain steps and rules, you know, for good accommodation for future seminarists. Ny antony mahatonga anareo hoe hanampy ny mahatra zany dia tsy voatery hoe hanampy azy miresaky hoe fananana
fa resaka hoe hankahery azy amin'ny fianonana mampianatra azy hoe izao no tokony atao izao no tokony atao zany hoe ontsa mihitsy zany foko mahita an'ireny mahatra reny mipetrapetraka eny amin'ny sisin-dalana reny. Ny antony naniriko pretra nahita an'ireo sahirana tao an-dakilasy dia mahita an'ilay fanilikiliana izay ataon'ny olona noho ny fahasairanany dia nanosika ahy hanampy azy ireo ara-tsaina mba ahafahan'izy ireo manana herim-po zany hijoro ary hiezaka hampivoatra ny fiainana, hanao izay tratrany ahafahany mampivoatra ny fiainana fa indrindraindrindra hanatona an'Andriamanitra satria raha niezaka tsy arahana amin'Andriamanitra dia zava-poana. Andriamanitra rehefa miasa dia mampiasa olombelona izy, mampiasa fitaovana. Dia izay mihitsy no antony anaovana pretra mba ahafahan'Andriamanitra miasa amintsika zany izay maniry ho pretra, ahafahan'ireo olona reo mandray fahazavana amin'ny alalantsika. Dia io fisian'ny pretra io no manova tsikelikely ny toe-tsainy ny sahirana. Rehefa miezaka ilay pretra manoro sy maneho fa i Kristy ilay mpamonjy, i Kristy afaka manampy azy sy manova ny fiainany raha toa ka vonona hiasa izy. Ale to poviem, že mestečko Fort Dafon, alebo ľudia, lebo to nebudú rozumieť. Asi nie, mestečko. Mestečko Fort Dafon. Teraz smerujeme do Fort Dafon. Miesta, kam svätý Vincent de Paul už v roku 1648 poslal prvých misionárov. Čaká nás približne 670 kilometrov. V týchto podmienkach to však znamená takmer 3 dni cesty. Väčšinu trasy tvorí rozbitá poľná cesta. Miestami ide o úsek dlhý takmer 300 kilometrov bez akejkoľvek infraštruktúry. Po ceste budeme musieť kdesi prespať. Drahí misijní priatelia, pozrite sa na túto krásnu. Toto je život misionára na Madagaskare, aby ste mali spolúčasť s nami. Trmácame sa týmto misijným územím, kde teda žiadna cesta nie je, ale nevzdávame sa, ideme ďalej. Pozrite sa, ako to s nami narába. A prosíme veľmi, aby ste sa modlili za nás, aby ste nás duchovne podporovali aj všetkých tých, ktorí budú prichádzať po nás, aby to všetko naše úsilie, ktoré tu konáme, aj tie ťažkosti, ktoré prekonávame, aby to všetko bolo k väčšej oslave Božej. Amen. Tu sú zlaté, tu som už bol. A tu sú domčeky na okolí a také aj... Tie konečne? Tak... Mami! Jaj! Pohľadený Ježiš Kristus! Kontrola spojenia! Jakže máte? Jaj, to dobre! Všetko v porádku! Ta tu sme u šestričko zlaté, toto je Nazaretánky, šestričky, znáce to taká kongregácia blízka nám, ako Vincentínom, by sme tu prespali. No a ešte jutre máme celý deň, že by sme došli do tej misie, tam do Fort Dafon, kde som žil, dolu, kde Vincent poslal prvých misionárov, znáce. No tak s Božú pomocu.
No, sláte. My už jutre by sme mali urobiť z nejakých 300, tak utoril to ten kňaz, že by sme do večera mali dojsť, takže dobre by malo byť už všetko. Hej. Tá na našou mysli a požehnanie, jak všet sebe dáme. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Vidíš, tak už toto váza, nie? Tak to je zaujímavé, že oni to... Bielý človek, cudzinec, bolo by zaujímavé tak aj pochopiť, že čo to sa odohráva v hlavách tých ľudí, keď teda vidia bieleho človeka. Lebo to, keď som sem prišiel prvýkrát a stále kričali vaza, vaza. A ja som sa pýtal aj spolubratov, že čo to znamená to vaza. No, oni mi odpovedali áno, že to je v preklade cudzinec, že ide biely človek. A oni to chápu v tom zmysle, že ten biely človek že priniesie nejaké dobro, nejakú pomoc. No. Takže oni aj to slovo vaza, keď teda kričia, nekričia ho v takom negatívnom slova zmysle, ale vo veľmi pozitívnom. Žiadna infraštruktúra, zlé cesty, samota. Ľudia, ktorým tu kňazi slúžia, tu často žijú vo veľmi ťažkých podmienkach, bez pitnej vody, ďaleko od služieb, ďaleko od pomoci. Práve preto sú noví kňazi takí dôležití. Neprinášajú len vieru. Prinášajú aj nový pohľad na veci, určitú stabilitu, vzdelanie a nádej pre miestne komunity. Do Fort-de-France, dnes Tolanáro, sme prišli z dvoch dôvodov. Je to miesto, kde sídli provincia našej misijnej spoločnosti. Mám tu aj svoju malú izbu. Práve sem poslal svätý Vincent de Paul ešte za svojho života prvých misionárov. Ty Verďo, tak ako to je už iné kafe, keď si tak predstavím teraz tých našich misionérov, ktorí prichádzali po strastiplnej 18-mesačnej ceste loďou. Niektorí sem ani nedošli, zomreli ešte na lodi, na takých lodiach a to tam deň a noci a teraz ideš, človeče, a do neznámeho kraja a úplne necháva všetko. A nie, že ty to tam si zavoláš každé 2 dni v rodine, že ako sa máte. To už akože je... To je fakt, že hlboká viera a je, že tí misionári sa na to odhodlali a že sem prišli. Letra de premier missionaire. Premier missionaire, oui. Nakare Condré. Ah, ok. Ma in écrit cette lettre à Saint-Vincent. Ah, ok. Takže oni keď tu prišli v 1648, tak už prvý predstavený tejto misie napísal ten list Vincentovi, že ako došli a vlastne čo zažili. Čiže toto je ten prvý list. No toto je ono. To ešte zažili, tady ako prechádzali naši misionári. Toto ešte zostalo v 1648. A predsa misia prežila. Dnes tu žijú tisíce ľudí v ťažkej chudobe. Vidno to na domoch, na rodinách, na každodennom zápase o prežitie. Navštívili sme aj jednu chudobnú rodinu. Ich príbeh nie je jediný. Je obrazom reality, ktorá